Ježiš je môj životný štýl, len s ním to má adrenalín. Ježiš je môj životný štýl, len s ním to má adrenalín. Riskovať túžim pred seba dnes, nebojím sa, s sebou to zvládnem. Ježiš si môj životný štýl, s tebou to má adrenalín. Riskovať túžim pred teba dnes, nebojím sa, s tebou to zvládnem. Ježiš, ty si môj dám, láskivo miluješ ma. Kvôli mne zomrel si, preto mne zakričí. Ježiš, ty si môj pán, láskivo miluješ ma. Kvôli mne zomrel si, preto mne zakričí. Ježiš je môj životný štýl, lesní to má adrenalín. Riskovať túžim pred seba dnes, nebojím sa, s tebou to zvládnem. Dobre, takže hlásime sa vám zo Skolného, zo Stredka mladých s názvom Opäť minút 12. A tu po mojom boku stojí Joži Čukan. Joži, si prvýkrát na stretnutí mladých v Skolenom? Bol som tu už viackrát, asi tak 3-4 krát na stretku mladých. Tretíkrát som tu teraz. Teraz je to druhýkrát. Dano, koľkýkrát si na stretku mladých v Skolenom? Dá sa to vôbec počítať? Tak ja si myslím, že keby sme to skúsili spočítať, tak by sme došli k záveru, že spočítať sa to dá, ale to by som si najprv musel pamätať. A čo ťa viedlo k tomu, že si sa vrátil opäť? No, skúsenosti z minulých stretnutí, akože vždy sa mi tu páčilo, a to, že môžem tu byť s pánom a taktiež s dobrými priateľmi tu stráviť super víkend, ako vždy. Super zážitky, ktoré som tu so svojimi priateľmi a s celou ekipou zažila, pretože naozaj je to niečo úžasné tu. Volanie od Ježiša. Bola to neskutočná taká túžba prísť znova, zažiť ten vzťah, zažiť tú chvíľu s ním, kedy on vás volá, aby ste prišli, a to je to volanie. Čo ste najviac páčilo na tomto stredku, na stredku o 5 minút 12? Včera sme tu mali možnosť odovzdať svoj život pánovi a ja som sa tak rozhodol pre túto možnosť a bolo to parádne. Potom sme zakúsili všetci živého Krista. Že som si naozaj uvedomila, že koľkokrát a ja sedím v tom okne, čo sme sa o tom bavili, a nie som rozhodná, pretože neviem si vybrať, aj jedna, aj druhá strana je taká, že ani. A že je to dôležité, aby som sa rozhodla pre toho Ježiša teraz a nie, že chvíľu áno, chvíľu nie, pretože to je tá najlepšia voľba, fakt.
Včerajšie chvály, tie boli úžasné. Do obeda to bol taký ľahký štart, taký zlet lietadla a potom po obede tam to vyvrcholilo. Čiže tie chvály, to je neskutočná vec, ktorá človeka naozaj dokáže otvoriť a dopomôcť tomu, aby Ježiš mohol prísť. Čiže tie chvály to je. Tak najviac sa ma dotklo to, že môžem každý deň v podstate nanovo odovzdávať svoj život Ježišovi. Že to nie je len také, že raz mu ho odovzdám a potom si to vybavujem ako nejakú formalitku, hej, že je pol hodinka modlitbičky a pohodička, hej, a toto. Ale že proste každý deň ja môžem toto rozhodnutie urobiť nanovo. Včera večer sme mali možnosť počúvať svedectvá bratov, ktoré sa ma veľmi dotkli, hlavne Alexovo svedectvo a naozaj aj potom tie chvály, tie modlitby pánovi boli mocné a pán sa tak naozaj priznával a som ho tak mohol cítiť, ako mi tak aj hovoril do srdca, že ma miluje a naozaj to bol dobrý, veľký zážitok pre mňa. A pozval by si aj ostatných? Všetkých pozývam, každý, kto môže, nech príde a keď aj nemôže, nech aj tak príde, super. Určite áno, poďte sem, lebo je to super skúsenosť. Pozývam ostatných, aby prišli, zakúsili, uvideli. Ak sa vám nebude páčiť, tak druhýkrát neprídete, ale garantujem vám, že prídete aj druhýkrát. Kto hľada, nájde, hovorí pán, tak naozaj vás chcem pozbudiť, že príďte, neváhajte. Takže otázka na tento stôl znie, páčil sa vám na stredku mladých? Áno! A pozval by ste aj ostatných? Áno! Pajada!